Vraví sa, že jedinec, alebo malá skupinka, alebo rodina dokáže veľké veci. Rodina brat za brata za roky fungovania zapálila 100 000 sviečok, položila tisíce vencov, kytíc, opravila veľa pietných miest, venovala sa deťom, kultúre, tradícii, svojej krajine, svojej zemi. Toto všetko je výsledkom toho, že už nás je viac ako 78 000. A pritom, aké to je jednoduché. Jednoduché držať spoločne, šíriť pravdu, venovať sa kultúre, histórii, tradíciám, venovať sa rodine. Lebo rodina je základ nášho života. Priatelia, kamaráti, bratia, rodina, len pokračujeme ďalej na tejto správnej ceste.